Chcela si môj názor? Tu je moja odpoveď. Poďme rovno na otázka číslo 1. V prvom rade si myslím, že v prípade, ktorý opisuješ, je úplne pochopiteľné, ako reaguješ. Časť tvojho mozgu, prefrontálna kóra, ktorá je zodpovedná za logiku, analýzu, kognitívnu komplexnosť, je v podstate vypnutá. Na druhej strane je tvoj limbický systém veľmi bdelý. To je časť tvojho mozgu, ktorá pracuje na základe potreb prežitia a emocionálneho správania. Ako to teda zhrniem, si nevyspatá, si preťažená, tvoj cirkadiený biorytmus je úplne nevyvážený. So svojím systémom nemôžeš bojovať a to si musíš uvedomiť. Takže je pravdepodobne lepšie si to priznať a prijať to. To neznamená, že si bezmocne vystavená svojim hormónom a pudom, pretože stále môžeš vytvoriť pre seba prostredie, v ktorom budeš mať ty kontrolu a nie tvoje emócie. Ja by som urobila následovné. Keď sa cítiš vyčerpaná, nevyspatá, preťažená, vyhýbala by som sa akýmkoľvek náročným situáciám, ako sú diskusie o dôležitých veciach, o dôležitých rozhodnutiach, ktoré majú veľký vplyv na tvoj život, na tvoj partnerský život a na celkovú existenciu. A snažila by som sa rovnako vyhnúť akýmkoľvek spúšťačom v týchto situáciách. Po druhé, s partnerom by som viedla jasnú komunikáciu, teda nie v tej chvíli, ale v tichom a pokojnom prostredí by som prediskutovala tieto spúšťacie momenty. S myším, teda mojim partnerom, napríklad vzájomne vieme, ako a kedy prísť k sebe s niečím, čo povedzme tej druhej osobe nevyhovuje alebo sa jej nepačí. On je mimoriadne milý, keď mám svoje dni, keď mám svoje zlé dni, najmä, keď ide o ženské dni, alebo máme určité kódové slova, ktoré vyslovujeme, aby druhá osoba vedela, že to možno nie je tá najlepšia chvíľa na diskusiu o niečom dôležitom. OK, teraz ideme na druhú otázku. Život v zahraničí. Toto je v podstate zhrnutie môjho života. Ako všetko v živote, má to svoje klady aj zápory. Myslím, že negatíva sú dosť zrejme, takže zamerajme sa skôr na pozitíva, aspoň najväčšie pozitíva, ktoré som si uvedomila po určitom čase, teda z retrospektívy. Um, život v zahraničí mi rozšíril obzor. My ľudia rastieme s odporom. Akýkoľvek vývoj, akýkoľvek rast pochádza z prekonávania vízie v našom živote. Si na novom mieste, obklopená inými ľuďmi, inou kultúrou a veľmi často sama. A to ťa formuje a buduje. Aspoň tak to bolo so mnou. V starovekých kultúrách museli mladí dospelí, najmä muži, prejsť rituálom, aby prešli z detstva do dospelosti. Myslím si, že takýto rituál je naozaj potrebný pre nás všetkých. Odchod z domu v mladosti vnímam ako akúsi modernú verziu takéhoto rituálu. Ešte jedna rada. Vždy buď zvedavá, spoznať niečo nové, niečo zaujímavé. Z evolučného hľadiska si vždy chceme zabezpečiť prežitie a všetko nové je predovšetkým hrozbou. Vytvára to stres v našom systéme. Stále fungujeme presne takým istým spôsobom, ako fungovali prví ľudia na Zemi. Máme ten istý mechanizmus prežitia. Ale v súčasnosti väčšina z nás, aspoň ty, ako sledovateľ tohto videa, nemusíš denne bojovať o prežitie. Nenechaj sa oklamať svojimi inštinktmi. A radšej sa tiež, čo ti svet môže ponúknuť. Buď zvedavá a uvedomuj si, že máš vôbec takúto možnosť a príležitosť, lebo mnohí ju nemajú. A nakoniec si uvedom, keď sa ti to nebude páčiť, takmer vždy sa môžeš vrátiť späť do počiatočnej fázy, teda späť domov. Tretia otázka. Medical medium. Poďme na to. OK, najprv som si musela tohto typka vygoogliť, nepoznala som ho a nikdy som o ňom nepočula ale zdá sa, že je dosť populárny. Takže pre všetkých, ktorí rovnako ako ja nevedia, o kom hovorím, Anthony William, alebo lekárske médium je samozvané médium, ktoré ponúka pseudolekárske a zdravotné rady, založené na údajnej komunikácii s duchmi. Zaujímavé. Nebudem sa teraz pokúšať analyzovať, nakoľko je skutočný tento človek, alebo čo všetko je podvod a čo si vymýšľa, ale toľko ti môžem povedať. Verím v duchovné sily. Na tejto planéte sa dejú veci, ktoré sú väčšie ako my a ktoré my nie sme schopní pochopiť ani vysvetliť. My môžeme v niečo veriť a viera je všetko. Ak hovoríme o viere v seba samých alebo o náboženstve, myslím si, že viera v niečo je prvotným hnacím motorom pre konanie a uskutočňovanie čohokoľvek. Ak by si neverila v určitý výsledok, prečo by si vôbec začala niečo robiť? To by nemalo zmysel. Avšak, pokiaľ ide o lekárske médium. Ak veríš v túto moc a ak ti na konci pomohla, alebo pomáha práve teraz, potom máš právo ju využívať. Aj keby to bol len placebo efekt, ktorý pre teba funguje, tak je to skvelé, pretože ty sa cítiš lepšie. A to je to, čo je najdôležitejšie. Keď si sa dostala až sem, tak si pozerala dokonca. Za to ti ďakujem. Ak by si chcela nejaký môj názor na určitú tému, ktorým sa tým vedujem, tak mi píš dole do komentárov a vidíme sa v ďalšom videu.